Svätý Juraj je od dávna uctievaný svetec. Narodil sa približne v 3. storočí, preto správ o jeho živote nie je veľa. Vieme však, že Juraj pochádzal z Kapadócie z Turecka, na mnohých miestach sa vyobrazuje na koni, ako prebodáva draka. Ide o legendu, v ktorej sa hovorí, že Juraj zachránil ľudí pred drakom, ktorý ich požieral. Svätý Juraj bol vojakom za čas vlády Diokleciana, ktorý začal prenasledovať kresťanov po 20 rokoch pokoja. Juraj bránil svoju vieru aj pred samostatným cisárom, ktorého Jurajova opovážlivosť nahnevala a tak dal Juraja umučiť a neskôr sťať. Stalo sa to v Izraeli blízko Tel Avivu. Legenda o svätom Jurajovi. Pred dávnymi dobami bolo mesto, ktoré sa volalo Silena. Mesto bolo ohradené a malo mnoho veží. Ľudia v Silene hovorili: "My sa nemusíme ničoho báť. V tomto opevnenom meste sme v bezpečí." Jedného dňa však ľudia v Silene onemeli od strachu. Zviera, ktoré dlho spalo v jazere za mestom, sa znova prebudilo. Chvostom bičovalo povrch vody a vlny siahali až po hradby mesta. Netvor bol hladný, žiadal si potravu. "Čo mu máme dať?" pýtajú sa ľudia svojho kráľa. Tento im odpovedal: "Dajte mu všetko, čo chce, aby bol spokojný. Keď bude nasýtený, dá nám pokoj." Ľudia privliekli k múru všetko, čo len našli, a hádzali to oblúde do hrtana. Snažili sa naplniť jej gágor a zapchať papuľu. Ale netvor bol nenásytný. Jeho nenásytnosť rástla zo dňa na deň. On si žiadal živé meso, denne 2 ovce. "Ako to len všetko skončí?" nariekali obyvatelia Sileny. Keď sa im minuli všetky zásoby a všetky ovce, netvor bol hladnejší ako na začiatku. Ľudia sa vybrali za kráľom a povedali mu o svojej strašnej biede. "Čo máme robiť?" pýtali sa znova. A kráľ na to: "Dajte mu ľudí." Tak odteraz každý deň losovali, kto bude na rade. Žena či muž, dievča či chlapec, mladý a či starec. Mesto upadlo do smutku. Všade bolo počuť len nárek a plač. Až raz jedného dňa padol los na kráľovskú dcéru. Teraz mali ju obetovať tomu drakovi. Kráľ bol zúfalý. Teraz bedákal a nariekal s ľuďmi svojho mesta aj on. Rád by bol obetoval zlato a striebro, aby princeznu zachránil, ale ľudia ostali tvrdí. "Aj ty, kráľ, musíš plniť zákon, ktorý si dal pre nás." Kráľovská dcéra opustila mesto. Nešiel s ňou nikto. Bola samúčička, sama. Bola veľmi smutná. Pýtala sa sama seba: "Ako to len skončí? Či nie je pre mňa nejakého východiska?" Jej cestu prekríži jazdec. Zastáva s krížom viala vo vetre. Meno rytiera bolo Juraj. Tento sa pýta: "Ako ti môžem pomôcť?" Ale kráľovská dcéra na neho zrukne: "Uteč! Uteč, lebo potom aj ty musíš zomrieť." Ale Juraj tvrdohlavo zostal a žiadal, aby mu vysvetlila, z čoho má taký strach, čoho sa bojí, lebo kým jej to nepovie, on odtiaľ neodíde. V tej chvíli bolo počuť hrozný rev. Drak vyliezol z vody, plul síru a z papule mu šľahal oheň. Juraj dvíha svoju kopiu a cvála rovno naproti netvorovi. Začína boj na život a na smrť. Juraj draka premohol. V ňom prišiel jeden, ktorý mal odvahu postaviť sa proti nemu, a v nerovnom boji nakoniec zvíťazil. Bol silnejší ako ten netvor. Juraj je veľkým hrdinom. Kráľovská dcera hodila svoj opasok okolo drakovho hrdla a ten ležal premožený pri jej nohách. Kráľ a všetci ľudia žasli. Pýtali sa: "Odkiaľ má Juraj takú silu?" Juraj na nich zvolal: "Nebojte sa! Ja som sa na ten boj odvážil v znamení kríža. Premohol som draka v mene nášho pána Ježiša Krista. S Božou pomocou aj vy dokážete premôcť každé zlo." Kráľ sa Jurajovi poďakoval. Ponúkal mu všetky svoje poklady. Juraj však všetko rozdal chudobným a odsvalal na svojom koni. V dnešnej dobe, keď veľa ľudí čelí rôznym výzvam a nebezpečenstvám, môžeme čerpať inšpiráciu zo života svätého Juraja. Aj keď nemáme meče a štíty, môžeme bojovať proti zlu svojou vierou, odvahou a láskou. Drak prejavuje diabla,
ktorý naozaj jestvuje a robí zle, duchovne požiera ľudí. V súčasnosti môžeme byť drakmi nášho života. Aj rôzne veci, ako sú hriech, pokušenie, hazard, drogy, nespravodlivosť, alebo klam, či násilie. Je dôležité, aby sme sa postavili týmito ťažkosťami s vierou v Boha a s odhodlaním konať dobro vo svojom živote a vo svete. Môžeme šíriť lásku, prijatie a pochopenie voči ostatným. Modli sa za tých, ktorí potrebujú pomoc, aby dobrým príkladom pre nás ostatných. Sme povolaní byť hrdinami vo viere a zastávať sa hodnôt, ktoré nás Boh učí. Tak si vezmime odvahu a vieru do svojho srdca a buďme ako svätý Juraj. Ochrancovia dobra, lásky a nádeje vo svete, ktorý potrebuje zjednotenie a lásku. Spolu môžeme prenášať svetlo a radosť do životov ostatných a šíriť Božú lásku medzi ľuďmi. Amen.